toto je najhorší kanál zo všetkých. No tak raz, počkajte, zapnem. Joj! Ja som tvojho jazyku zľakol. Čo? Takto za tebou. Ja viem. Dobrý. Ahoj. Čo si to zľakol, Matej? Koho, čoho? Teba. No, nie, teba som sa nezľakol, som sa zľakol Adama, že aký má dlhý jazyk. No. Takže... Matej, daj na to. OK. Daj na to. Takže... Nepočujem ťa. Čože? Počuješ ma? Povedz dačo. Álo? Nepočujem ťa. No čo kúkaš? Teraz ešte nevidím. Počuješ ma? Áno. Počuješ ma? Áno. Mati, počuješ ma? Áno. Hej? Áno.